Halleluja. Slava Devlesk, amen. Amarodel, vosi Gido. Amen. Náš Boh je živý. Vosi Juvindo. On je živý. Amen. Tudeles potrušul. Dali ho na kríž. Obeng nidas kinerindas. Obeng Satan sebe dúmal, že už zvíťazil. morelas peskevas. Čúchal sebe ruky A pedelas kata ilesko. Finish. a povedal, že už je koniec, že už nič nespraví Ježiš. Chalem sakana. Teraz mi ho dostal, žid mi ho, zničil mi ho. Obeng radoui laspe. Satan čo radoval z toho. Ai me pilda penasame pastor ora. My to vieme tak, jak obrazne, pastori. Indas te kerik bari pachiv. Pachiv. Techan. Chcel spraviť veľkú hostinu. Pena champagne. Dávajte šampanské. Mulo. Už umrel. Radoui laspe. Satan čo radoval z toho. Tayavel kaver bengoro pache. Prišiel ďalší Satan. Pel benga. Povedal, Satan, Problemi. je problém. Sosi. Jaký problém? A kislo avri. Uštilo. Stal z mŕtvych. Amen. Amen. Gelo te chalpa veki muachta. Išiel liesť nazad ku smrti. Sarchi birinan tan kresles. Čom si ho neutrimala? Anker dan lavres o Abraham o Isaac o Jacob. Trimala si druhého Abrahama, Izáka, Echi Jakoba. birinan tan kresles. A čom si Krista netrimala? Machindem. Nemohla mi. Tanen sostar. Znáš čom? Kenachi sosko bino peleste. Lebo nebol žiadny hrych na ním. Ei Biblia penel. A Biblia autori, O ratle Christosko. krv Ježiša Krista Si pa mende. je na nás. Ai vite merasa. Aj keď zumreme, Ano glaso le devlesko. E moi ta chankrename. smrť nás nemôže pohltiť. Tanen sostar. Znáte čom? Parce qu'on rate le Christosko si pa mende. Lebo krv Ježiša Krista je na Halleluja. nás. Gloria a mare devleske. Sláva nášmu Bohu. Mangle mu repral. Tanap tu mingik prédication na kandem là-bas. Bratia ho poprosili, že by priniesť kázeň, ktorú už raz kázal, Pele karfia. o klincoch, Le Christoske. o Kristových klincoch. Amen. Amen. Et Biblia penel. Biblia autori, Au Nouveau Testamento pour un Nouveau Testamento. Nový zákon, Starý zákon, Si kavela menge e vorba. ukazuje nám slovo, Ke odel kirdasa. Kirdasa. že Boh spravil všetko. Kirdaso cherry. Stvoril nebo, Le chechaya. hviezdy, Okam. slnko, Les époux. túto žem, Et ça so kadiken. všetko, co naše oči vidza. Ça odel kirdas. Všetko stvoril Boh Peska vorbasa. svojim slovom. Amen. Amen. E vorba devleski penel. Bože slovo autori, Ke odel. že Boh Chutas pesko kamnimo. dal svoju lásku Kanakirdas. a spravil všetko. Me kanakirdas le manushes. Keď stvoril človeka, Kute todas. O punto. Kamnimasko. tam ukazuje ten bod lásky, že spravil človeka, Amen. Chirdale sa ne pu avri. vycánul ho zo žemy von Te purdas an eleste o trajo. a vdýchnul do neho život. E del kene baro. Boh, ktorý je najväčší, Ke vorba si kavela menge. Bože slovo nám ukazuje, Vorbile e texto la Biblia ke. texty biblického tým autoria, Kana jinasle. keď ich čítame, Kade baro kailo. Kerdilo manush. taký veľký kráľ spravil človeka. Amen. Amen. Evangelium. Evangelium, Ano Marco de Choupange. Marek 15, Vorbil. O verso de Chouchov. 16. verš, utori, Del duma peketani. utori o vojakoch. Kana aligné le Christos a Gethsemane. Keď zajali Krista v Getsemanskej záhradze, Angerdeles. žali ho Jikai Chris. na súd. Takute ke Chris. Tam, kde bol súd, Et vorba si kavela menge. Bože slovo nám ukazuje, Que le sas ketani shofshela. že bolo 600 vojakov. Sas ketani kute. Boli tam tí vojaci. Et le ketani kezdinde tami peko Christo. Tí vojaci všetky išli proti Kristovi. A kezdinde te tol peleste e kotor. E kotor. Lolo. Dali na ňoho jeden plášť červený A penel eske. a autori mu E krai. Kral. Kral. Tavel es gada.
Kráľ, ktorý nemá šaty, autori, Penel, oh, mamo kil variso, ma falil variso. treba dať co spraviť. Trobule se corona. Kráľ potrebuje aj E korunu. kraj bi corona kona kraj. Kráľ bez koruny nie je kráľom. A gele telen le kangre, Išli žali trnie ta couvde le kangre, a skrúcili trnie a shoote le ske pocho. a dali mu na hlavu. Ta si kavel kate, A ukazuje nám tu e punto kanke lavri, ane kadi vorba, jeden bod, ktorý nám ukazuje z toho slova. viku de corona kangali, I to tá trňová koruna sas ano plano le devlesko. bola plán Boží. Von gindinas ke chikereno plano le devlesko. Oni dumali, že nerobia plán Boží. Me kate di kas ke kudesi e malédiction ke sas pepu. E Maria ke sas pepu, ne Maria. Toto nám ukazuje, že Maria, jak bola na žemi, Ne Maria, le Maria. Kodel pendas te baro le kangre pepu. Menga nas kangre. Le kangre yo, nas mangal. Bona kas. Amen. Zumava sta te vobi vo kores, parce que vyskúša utorec pomalší. Amen. Hallelujah. Tak čutelski kudo pošoro, Keď mu dali toto na hlavu, ta pele le Biblia kirine e kotorkash, že žali kúsok dreva ta mardeles pošoro a pral. bili ho po hlave hore. Amen. Amen. Janen cukirdas, Znáte, co spravili? kodi corona, Tú korunu das eskandre ano chikat. dali mu dnu až pod kožu. Ta le kangre, ça s'appelle kade barre, poyek. To tie trnie boli také veľké. Ça s'andre vilino. Vilino, shulilas, o Christo. A opuchlo mu to. Ta i kezindas, que te maren mouille les stars. Marde mouille les stars. A bili ho po tvári, po lici. Amen. A shulen mishto. A sluchajte dobre. A Biblia penela mengei, Biblia nám utorí, que kezinde te maren mouille les stars. že ho bili po tvári. A peneles que tu, Autoria mu tí, que san vugado sa rekrai, ktorí sú oblečení jak kráľ, kezinde te chungaren peleste, pľuvali na ňo, kezinde te marenles, bili ho, chirdeles que shor, tarhali mu bradu dolu, dine changa anglaleste, na rokom že mu klaňali ta marenas mouille les stars. a bili ho. Kote di kas son odel svo na kela menge. A tu vidíme, co Boh prešiel pre nás. Le manouche kezinde te maren mouille. Ľudze na neho nadávali, bili ho. E pa la kudo, Potom angerde lest den les kris. prinešli ho, že by ho odsudzili. Eleski kris sas bangi. Nas vorta. Jeho súd nebol spravodlivý. Kezinde te roden peleste sar te keren te tondosh. Chceli nájsť dáco, jak majú spraviť, že by našli na ním nejakú chybu. Parce que čaraki nas kenchi. Ale nemohli nájsť nič. Da se manouche entechal. Dával ľuďom jesť. Da se manouche ne miraklora. Ukazoval ľuďom zázraky. Sa starda se nas swalen. Uzdravoval chorých. E le manouche le bange pirenas, le kore dikenas. Romi chodzili, šlepi videli. E sakado kere la sosunto del. Všetko toto robil na svätý Boh. E peden sarte keras. Jak spraviť, Saraka se got, tas kris peleste. že im daco na ním našli, že by ho mohli odsudziť. Da je karaklas. Jeden našol, Penda peski ke vosi kraj. povedal sebe, že on je kráľom. Vo penda peski vosi o kraj. On sa povedal, že je kráľom. E amen am aver kraj ko César. My nemáme iného kráľa okrem Cezára. Gele leste ko Pilata, pede Pilata šun. Šli až ku Pilátu a povedali, Pilát, slúchaj, Basel le manouchen petute. búj ľudí proti tebe. Kamel te kirel problem tuke. Chce tebe robiť problémy. Penda peski kraj. Povedal sebe kráľ. A o Pilat penel dike del dumalesa. A Pilát patrí autori z nima. Penel tuke kraj. Povedal sebe kráľ. To Cristo penel pal pale kaki vorba. A Kristus odpoveda týmito Ta vila slovami. sas mori pepu moro tem. Savel mori ketani ti skipin manečevas. Keby na tejto žemi bolo moje kráľovstvo, moje vojaci by prišli a zachránili by me. E vorba devleski penel. Bože slovo utorí. Kara ken kodola manush kedi krel zazraki. Tí ľudia, ktorí videli zázraky, Kodolen kedas te chalo marno. tí, ktorým dával jesť chlíb, Kodolen ke chale o macho. tí, ktorí jedli rybu, Sa kodola manush. všetky tí ľudia Vont sa sanglal. boli vpredu A pende kaki vorba. a povedali tieto slova. Mekeno barabas e mudareno Cristo. Prepuste Barabáša a zabice Krista. Diken soski Chris kerde kute. Páce, aký súd tam spravili. Eta oilo le manušesko.
O ilo le manušesko. Serce človeka, O manašo manuš, ke si pekadi pulisko ilo si sari klepcha. Na swalo. najhorší človek, ktorý je na týmto šverce, jeho srdce jak lepra, chore. Et vont dire que de la boue de miracle, aura Trinberg, à l'opage. A videli veľké zázraky 3,5 roka. T'as dit les Christ, n'a qu'à au maïsigo. A čím skôr ho chceli odsúdziť? T'as blessé, c'est ça, comme au Barabbas. Znáte, čom chceli Barabáša? Parce qu'au Barabbas, ça l'en de sas. Lebo Barabáš bol taký, jak voni. Au Barabbas, ça l'en de sas, kochamlo, tchor. Lebo Barabáš bol taký, jak voni, klamár a Et zlodej. manus, ano stato sarlende. Telesný človek, jak aj voni. Et katako sunto. A ten O bol šable svatý. de vlesko. Boží syn. Či malavela slenca. Nebyl še s nima. Či kamela ste paručon. Nechcel nič meniť. A kezinde était dans les Christ. A prišli, že by ho odsudzili. Tak ana ane lo trošul. A keď nesie svoj kríž, Šuen les kej trošul podumo. dajú jeho kríž na jeho pleco. Et sa pirel podrom. Jak ide po tej ceste, Pe kudodrom ka ane lo trošul. po tej ceste, jak nesie kríž, Et bien la penel ke manuš pideles. Biblia hovorí, že ľudia ho tlačili. Pelotele avec o trošul. A Ježiš spadnul s tým krížom. Vas deles. Dvihli ho. Ta marina smuj sa o narodu kute kasas. A všetky nadávali na ňo celý národ, ktorý tam bol. Et di kaske but manuš a so kolo lesta. A videli, že veľa ľudí boli kolo ňoho. Ta i manuš ke sa skute. Jeden človek, ktorý tam bol, Ka bušol Simon de Sirène. ktorý sa volal Šimon. L'escodat d'Alexandre refuse. L'escodat bušol askade. Jeho otec sa volal tak. A penel ke vo piradas. A povedal, že on najnesie O trošul. kríž. Amen. Amen. Écoutez contre choul. A tam pri kríži Qu'est-ce que t'as laissé à Golgotha? privežli ho až na Golgotu. Golgotha, si hébraïsme comprenait le lieu du crâne, au choro, le manuchesco. Golgota po hebrejsky znamená lepka. Écoutez, tu laisses au trochoul pelengo, choro, au pral. Tam položili kríž na ich hlavu hore Et qu'est-ce que t'es marenles? a išli ho biť. Shooter les carfans et les skevas. Pribili mu klince do rukoch. Marder les carfans et les skevas. Pribijali klince do jeho rukoch. Allez, voir Badeveski Penel. Bože slovo utorí. Qu'écoutez, Kerjila Sekbuchi Bari. Tam sa diala jedna veľká práca. Odel entre Cher et Taïpou. Entre Cher et Taïpou, Odel, ça se mashkaral. Boh bol medzi nebou a žemou. Là, son vaste Manuchesko. Žali ruky ľudí Et là, son vaste Devlesko. a ruku Božiu Ajuta les Ketane. a ich spojili. Kenavila Sasvo. Keby nebol vún, Konichi Pirila, c'est toi le vaste Manuchesko, le vaste Devlesko Ketane. keby nebol vún, nikto by nedokázal spojiť z ruku človeka z ruku Božu, keď nebol Ano Kristus. Mateos Bichtestar. Bichtestar, Tranatestar. Matúš 24 Penel Kade. utorí toto, Penel Kamlet et Del Estepel. že mu chceli dať spíc Comme c'est les exchutes, ça vise avec le mol. a dali mu ocot Et de la mire, les drap, André. a dali mu tam aj jednu tabletku, Et drap que te sa sauverait les constato. že by necítil bolesť. Penel les Bibles que te n'aille souffrance, n'aille skepimo. Te n'aille duka, n'aille Keď skepimo. nie bolesť, nie je spasenie. Alors, comme les te keren kuno bayo. A oni chceli spraviť tú vec, Te paruven o manush sunto, ça est manush normal. že by svetlý človek sa zmenil na normálneho Et človeka. puis la penel kantunchi. Ça Biblia c'est autorise, manush že- chinade. Boli ľudia, T'avais le Nazarien. Nazarien. Si on Nazareth. manouche que Chiran de Chichinel pesque chor, Chichinel pesque bal, ľudia, ktorí sa Chisoski veciajú alcool. a všetko také veci, co robia. Ça se chinado que l'autre avait le prologue au Bucci les Debles qui ça se Bol dit. poslaný od tam, jak prorok, bolo Albon to Bože Kamlet et slovo. Parouven cadeau. A oni to chceli zmeniť. O Cristo Chipilas Kanchi, Katoske pesque vush, Aboldas pesque vush. Ježiš nepovedal nič, otočil svoje Au ústa. momento que dit classe. Moment, ktorý vidíme, Et kate potrouchou le pral. tu hore na kríži. Ano Mateos, Bichtefta, Tranate Ponge. Matúš 27:35, Un salmiste au Bichtedouille. Žálm 22. Cadeau qui est le pays Bucci à Cana. Tu nám ukazuje jednu prácu, ktorá sa diala. Penel que chuteles, chirdeles que gada peleste. Utorí, že trhali z neho šaty dolu Te que zinde te keren pel devora. a losovali o nich. Pe caste pere lo gad. Že kto vyhraje
šaty. Kute kotrušul tele. Tam kolo kríža dolu. Ošav le devlesko potrušul. Boží syn na kríži Tavon cipel jokora tele. a oni lovia Tele dolu. pel karči, ve karči te kamen vaj devora. Možno Činav so buď sas. skotský kar, Me sas te nezná, že to dževora bolo. tučke Ale kelena se. losovali, že by sa to dialo. Te čireliski gada. Že by žali od neho šaty. A šunen mišto. Sluchajte dobre. Sasa bale trin časora. Boli 3 hodiny. Kudo si nia časora mende. Pre nás je to 9 hodín. A šunen mišto. Sluchajte dobre. E bila penel ke šuten si tris potrušul. Biblia autori, že ho dali na kríž. Ta ramome opral. A hore bolo napísano. A ne kas sostar to deles potrušul. Čom ho dali na kríž? Ramome opral. Hore bolo napísano. O kraj le jude vongo. Kráľ židovský. A tu či sa spašale ste du manuš. A boli tam dvoje ľudze. Jek pita čirik, jek pestingorik. Jeden na pravej strane, druhý na ľavej strane. Kole di kene sa ni vorbale devleski. Tých vidíme v Božom slove. E vorbale devleski penel. Božie slovo utvorí. E penel ane ping ramome opral. Hore bolo napísano. Jean ko kraj, Jean ko Hérode. Les Sahédrins, les Rachaya, Jean ko Hérode. Ice ku tým kňazom. A penel akalave na vris osi ramome. A hľadajte, co je napísané. Na ramon ke vosi o kraj le jude vongo. Nepíše, že on je židovský A kráľ. maro kraj si o Lazare, César. Náš kráľ je Cezar. E penel, non, so si ramome a šela ramome. Utvorí, nie, to, co je napísané, ostane napísané. Asi go ramon vo penel peske a maro kraj. Oni povedzeli náš kráľ. A i kaskateni vorbale devleski. A Božie slovo, E kerdilis so e vorba ramol. že stalo to, co slovo píše. E bila penel to deles maškaral duj čor. Utoria, že ho dali medzi dvoch zlodejom, Biblia píše. Ele duj manuš na kenas kute. Dvoje ľudia tam boli. But manuš na kenas. A penelas etalo de kado. A povedzeli, keď to bol Vo Boh, ka už tadas le mulen. on, ktorý kiesil mŕtvych, Vo ka sa stardas le ten, nasvalen. on, ktorý uzdravoval chorých, Vo ka kerdas le bud zazraki. ten, ktorý robil veľa zázraky. Sokodi kerdas etalo katelo. Všetko, co spravil, a Elo tu je. šoro kerena, sta pirena, sta kerena sa no šoro. A kývali zľavu a chodili kolo kríža. Kado maštian ke lavri potrušul. On nemôže prísť dolu z kríža. A so ankren le string karfina. Co ho trimia 3 klince? String karfina sa strune. 3 železné klince. Tale žene marena smoj lesta. Nadávali na ňo. Kado si o skepitori. Toto je spasiteľ. Ma si go te skepi pepe sa ramen. Nemôže sám sebe spasiť, ja spasí Etalo nás. budareles. Zabíja ho. Ženen so star. Znáte čom? Ke bud manuš linge sa smišto Kristo. Pre veľa ľudí to bolo dobre. Ke dilas le techal. Dávali im jesť. Ane duj machet, éponge marne, ponge zera manuš da le techan. Bile Zbor rybou šavorengo, a te bile pes nebo romiango. nasícil 5 000 Oprat ľudí. be biše zera manuš. Bishmi onu manu, bishmi, manuš. Ze 6 000 ľudí. Das le techan. Dali im jesť. E odel bud kedas, butiva kedas kudo miraklo. A Boh robil veci raz Ai také von, zázraky. momenas pingevans. A oni sa čuchali Ena ruky. sas bokale, et odel kirela du marne, chavare la Boli mesa. lační a Boh nám dal jesť, mali všetko. E kate bil sos, ta česky pipepe, setalo. A teraz utoria, čo mne dokáže spasiť sám sebe. E vobal devleski penela menge. Bože slovo nám utorí. Na isi mure devles. Zekuje svojmu Bohu. Ke murodel bešlo potrušul. Ježiš bol na kríži. A tu či na klas, le rachaya, Tu prišli kňazi. le sacrificator ora, les scribes. Les scribes, de quoi que Ramon. Tí, ktorí písali, písari. Katala von. Oni, Ai penel penge, von ane pende. a oni utoria sami v sebe. Skipil lavren, Spasiť druhých, me le voči skipi pebes. keď nemôže spasiť sebe. E vobal desu belko Kristo, Bože slovo utorí, že Kristus, te vule la tele que notre šul, keby prišiel dolu z kríža, a me pachasa andeleste. verili by me v ňoho. Mateo bištefta, štavarde, štaštach. Matúš 27, 42. A kada kes dirik bajho. Tu sa udiala jedna vec. Kamela ste vule tele te pachan pandeleste. Chceli, že by prišiel dolu, že by uverili v ňoho. Me ano salmisto bište duj. Ale Žalm 22, Ano Izaja povade štetrin. Izaiáš 53, Penelas que sa se del kave pepu que trobul tejal potrušul.
Tam, že píše, že príde jeden Boh, ktorý musí ísť na kríž. Boh, ktorý bude trápený, bitý od ľudí. Pred tým kríž neexistoval. A Biblia píše, že jeho kost si rozsáhňa. Ukazuje Božie slovo. Veľa roky dozadu. A pred nima očami še splnili proroctva. A oni utoria naj príde dolu. A tedy uveríme v ňoho. Ano Lukáš 23, 39 až 43, utorí Božie slovo. Boli dvoje ľudia, ktorí boli pri ním. A jeden utorí toto slova. My sme zrešili. My sme chybní. Všetko, co príde na nás, je správne. Ale on nespravil nič. Žiadnu chybu. Utorí človeku, ktorý je pri ním. Bojíš sa Boha. Pre nás je to správne, co vám to prichádza. Ale on nespravil nič. Toto je to, co prinieslo na ten kríž. Spoznal, že Kristus je má tu moc. Že on je ten spasiteľ, kráľ. 6 hodiny bol pri ňom. Lukáš utorí toto. Marek utorí. Že Boh je náš vládca. Kristus zmenil človeka. Božie slovo utorí, že dva slova. Utorí, že dvoje utorili ku ňomu a ďalší text utorí, že dvoje neutorili, len jeden utoril. Toto sú opravdivé dva texty. Ale 6 hodiny, keď boli kolo ňoho, on čuli jeho modlitbu. Keď zvolal na svojho otca, Božie slovo nám utorí. Božie slovo je moc. Zlodej, ktorý bol blízko, utorí vun. Pre nás je to spravodlivé. Ja som hriešný. Vun je môj kráľ. On ho spoznal jak Krista. On ho spoznal jak jednoho svätého človeka. A povedal toto slovo. Keď prídeš do svojho raju, spomeň sebe na mne. Spomeň sebe na mne. Kristus patrí na ňoho. A utorí mu toto slovo. Ešte dneška bude so mnou v raji. Halleluja. I kolo kríža. I na kríži Boh spasil. Chceli ho ponížiť. Chceli mu dať, dali mu ocot. Chceli mu dať ten alkohol še napiť. Že by tá svetosť z ňoho šla het.
Lemže munče to nenapila. Sosa murodad meklanman. Čom šime Bože opuštil? Sa ilumia, sa obezer la lumiako. Celý hrych celého sveta. Kezdil te počinel lezvo. Prišlo, že by on za to zaplatil. Afin tavelo o manuške pime. Že by ľudia mohli byť spasení. Te manuške da kerani muarta no traju. Že by ľudia prešli zo smrti do života. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Amen. To del čipil. Boh volal. Odel čipil. Boh volal. Odel čipil le cri de victoire, slava. Boh volal víťazstvo. Amen, alléluia. Amen. E kad di casa ni buči le devleskih buči ke kerjolpe. A tu vidíme v Božej práci jednu prácu, ktorá sa stala. O Pablo Penel. Pavol Utori. Grekisko ke sas ke penel ano greko. V grečtine Utori to znamená Ča Vilem Vorbenca. Neprišiel mi len slovom Manušesko. Neprišiel mi na slovo človeka. Ma Vilem te penap te menge potrušul. Ale mi vám prišiel povedať o kríži. Dilimo kudo ke chasaj vol. Je to bláznovstvo pre tých, čo idú do zahynutia. Exor kudo ke pačalandelate. Ale mocou tým, ktorí veria v ňoho. Manušenie ke chasaj von si dilimo. Ľudia, ktorí idú do zahynutia, pre nich je bláznovstvo. Ale pre nás kríž je moc. A menge otrušulci Viktoria, slava. Pre nás je kríž víťazstvom. Co stach? Čom? Kamaro Kristus si ošavle devlesko. Čom, lebo náš Kristus je syn Boží. E na isi mure devles. Zekuje svojmu Bohu. Kamaro delcik del baro, amen. Že náš Boh je Bohom veľký. Potrušul opral. Hore na kríži. E voba devleski penel kadej. Bože slovo utvorí toto. Šuteles potrušul la lumiake. Dali ho na kríž pre tento svet. Tebe le manuške pime. Že by ľudia boli spasení. Le Jude devra sa stenge dilimo. Pre Židov to bolo bláznovstvo. Le Romano sa stenge dilimo. Pre Rímanov to bolo bláznovstvo. Meo Paul Penel kamenge si zor. Ale Pavol utvorí, že pre nás je mocou. Amenge si zor anonable devlesko. Pre nás je mocou v mene Božom. Paul, que sa sig manuš, que sa fanatismo, chola manuš nasul. Pavol, ktorý bol jedným človekom, ktorý bol fanatik a prinášal zlé veci. Boh zmenil jeho život. Spravil z neho jednoho služobníka Božoho. A toto má moc kríž spraviť. Pavol utojí, že nechce nič druhé, len kríž medzi vama. Nerobte sebe z toho nič. Jak Kristus umrel. Vai mulo pecaj, vai mulo cade, vai mulo šerețatele. Či umrel na kríži, či umrel hlavou tomu. Ale Kristus umrel za vás a stal trecím dňom. Atunci se vorbi naspe. A oni o tým utoreli. A nekado penel vorba devleski, jek penel potrušul, jek penel pokaš. A tu utorí Bože slovo, jeden utorí na kríži, druhý utorí na dreve. Les évangiles si kavele sa bengi kade. Ale Bože slovo nám to tak ukazuje. A Paul penel chalte mi kríža pekado. A Pavol utorí, nepremýšľajte o tým. Kongelas potrušul. To bol na kríži. O Kristo. Kristus. Aleluja. E dám gloria mu devles. Dáva slávu Bohu. So sa ke mu delcik del juvindo. Čom, lebo Boh je Boh živý. Kanagelo potrušul. Keď čol na kríž, pačaja so mujle da desko. Uveril v slova svojho otca. Kerda so del mangla lestach. Robil to, co jeho otec od neho prosil, chcel. Gelem žika kuteke mu goda tradasma. Šol mi až tam, zeme môj otec poslal. Apel čichasadem kanikas. Nestracil mi nikoho. Skipindem lesa. Spasil mi ich všetkých. Ena isi mure devles. Zekujem svojmu Bohu. E voba devleski pelko otrušulci jertimo. Biblia autorí, že kríž je odpustenie. E otrušulci kamnimo. Kríž je láska. Otrušulci témoignage. Kríž je svedectvo. Otrušulci amenge zor contre dušmanov. Kríž je pre nás mocou proti nepriateľovi. O ben čankre lang l'otrušul. Kríž, Satan neobstojí pri kríži. Ke hasarda sa potrušul. Lebo strácil všetko tam pri kríži. Biblia penel ke posterité la žuvgati. Biblia autorí, že Richarda so šoro le sapesko ke si oben. Autorí, že syn človeka mu stanul na hlavu. Écoutez ça, string carfin. A boli tam 3 klince. Marde. Ktoré pribili. Vastesa. S rukama. Ne sa kala carfin ke sa mende. Nie také klince, jak my máme teraz. Šukar, sanes. My máme v dnešnej dobe také šumné, ceňučké klince. Marde sa. Čukanesa. Bije s kladivom. Fama bangi. Pokriviaše. Ena zvorta. A
Ani sú rovné. Matulé, masané. Hrubšie, cenšie. Mais qu'on a trinkarfa. Ale to tie tri klince. Sastri. Boli takisto železné. A tu me gindim. A vy sa domáce, que trinkarfa enkerdel Christos potrušul. že tri klince trimali Krista na kríži. Fais des trinkarfa sastrune. Len tri železné klince. T'es comme lasas. Keby chcel, Ça t'appelle un qui abri. povedal by, poj von. C'est un qui abri. Vyšla by ruka von. A t'appelles parce que va c'est ce que sastu. Keď povedal svojej ruke, uzdravše. Ça te sastol. Uzdravila byše. Mais pas chav. On verí. Est-ce que ça chiquer le cadeau? Môžu toto spraviť. Mais tu m'écoutes? Premyšľajte. Trinkarfa. Tri klince. T'as créé le Christos potrušul. Trimia Krista na kríži. Mais pas là qu'on a trinkarfa. Ale toto tri klince Ça se gardait avec trinkarfa. boli skryté ďalšie tri klince, Comme Manouche Chibiras te dikel. ktoré človek nevidel. Les yakal et Manouches que tu dikelasli. Oči človeka ich nevideli. Invisible. Boli neviditeľné. Koni machi dikelasli. Nikto ich nemohol vidieť. Kamen te gens aussi? Znáte, co to je? Penenamente kamen. Uwa Ulice shava. Amerike cece. Uanguno karfin. Perší klinec, Kuke sas garado palal. ten, ktorý bol skrytý vzadu, Vobushol. vunče volá, Pachaya sumui le devlesko. uveril slova svojho otca. Opralo. Patrí a tam je. A dikel pelende. A patrí na nich. A penel te kames te vules tere vules. Keď chceš prísť dolu, poď dolu. Janas lingo ilo. Znám ich šerco. Janel lingindora. Znal ich myseľ. Von kamarina no shoro. Oni, ktorí sa domali, To Christo dikel pelende. Kristus patrí na nich. A penel lingi. A im utorí. Te janenas. Keď sa znali, Que tu me gilin fi kako troš kako karfino sastruno ankrelma. domáce sebe, že len ten klinec, koho vymetríme, Musa te keravi voja mu redevleski. musím splniť voľu svojho otca. A vilem te keravleski voja. Prišiel mi robiť jeho voľu. E bud manush kute. Veľa ľudí tam Chacharde. nepochopili O message kren evangelium. tú správu evanjelia. Soko di dikle. Všetko, co tam videli, Soko di pendas. co povedzel, Pendas avilem. prišiel, povedzel mi, Te keravi voja mu redadeski. prišiel mi robiť voľu svojho otca. Vi kute sas otoma. Toma. Aj tam bol Tomáš, Kuduka penel truli di kableski duka. ten, ktorý povedal, že je potrebné, že mi videl jeho rany. Sas kute sala apostola. Boli tam všetky apoštoli. Sas kute o Jan. Bol tam Ján, O apôstol kamni masko. apoštol, ktorý znázorňuje A lásku. dikel pelese. Patrí na ňoho. Ján, A šun mišto. slúchaj dobre. Marie. Maria, Eta čošav. toto je tvoj syn. Kame se kšav te roves etalo. Chceš plakať nad synom? Plak. Kame se kšav puvako etalo. Chceš syna z tohto sveta? Tu je. Janeski so penem tuke Marie. Znáš, co by ti povedal Maria? Kada si ma dušudu i beršengo. Kedy mi bol 12 ročný, Penem tu kavinem te kiravi voja mu redadeski. povedal mi, si prišiel mi robiť voľu Ona tu svojho rodan ma otca. pendant trinjes. A ty me hľadala 3 dní. Messi ma sano kerle de vlesko. Ja som bol v dome Aj Božom. vopi vas pet bajura mu redadeske. A tam sa diali veci môjho otca. Chanel sostara vilem. Znaš, čo mi prišiel? Alors na rope mande. Neplač na domu. Rovel petumene shia de Jerusalem. Jeruzalém. Na rovel pe mande. Neplač sa na domnu. Jean, Jan, Jan, eta chide. toto je tvoja matka. Kame se gde eta chide. Chceš matku? Máš tu matku. Jan, Jan, tu soves pe burokolin. ty, ktorý si spal na mojej A tu hrudi. akana roves. Ty teraz plačeš. Kame se vari kodel du mila eta chide. Rokofortin varikas. Chada. Peneleski Oyan eta chide. Pour Marie. Toto je tvoja matka. Tu sais ce que c'est? Pocelíme toto je tvoja matka. C'est contre chul. Tam kolo kríža. Amen. Peneleski Jan. Ktorý mu Jan. Tu que sutan bem rokolin. Ty, ktorý si spal na mojej hrudzi. So ne diva pendem tuke. Keľo raz mi si povedal, Que trito Jesu štav. že tretí deň stanem. Kana vula demo marno. Keď si mi lámal chlíb, Kana dem tu e molte keď pes. mi si dal piť víno, Pendem tuke leka kom rostatoi. povedal mi, Leka toto je moje kopis, celo. leka komu Toto rohat. pí, toto je moja krv. A vila so tsaito ke mu rodatru de glorifil perne cheri.
Prišiel čas, že môj otec bol slavený v nebi. Že by spravil to, co chcel odo mňa môj otec. Jan je tam. Peter je tam. Všetky apoštoli tam boli. Všetkých 12 boli dáte poskrývaní. Skrytý jeden za druhým. Poskrývaní, lebo sa báli, že ich zabíja vojaci. A vidza svojho Boha. Vidza Krista na kríži. Ich šerco bije. Toto je náš kráľ. Ten, ktorý chodil pomôže. Ten, ktorý zastavil bitvu. Umíra na kríži. A oni še nahnevali a všetké veci u tým. Ale on to je nie ten klinec metríme. Ale prišiel mi robiť voľu svojho otca. A oni še tomu čuduja. A ľudia, ktorí tam boli. Tá žena, ktorá jej odpúštil hriechy. Všetky boli tam. Všetko videli. A patrí na nich. Vy neznáte, co mi vám povedal? Že tretí deň stanem. Musím spraviť toto. Peter, ty, ktorý si žal meč. Co mi si povedal, že kto vežne meč, umre mečom. Nezastavujme, že im išiel na kríž. Musím pôjsť na ten kríž. Halleluja. Benime tavelesco anav. Depuis Karakajilo, Amaro Christo. Náš Kristus. Pendeleske Emmanuel. Povedali mu Emanuel. Ode la mensa. Boh s nami. Pendas vio Jean le Baptiste. Povedal aj Jan Krstiteľ. Kako boli la tumano ducho. Ten vás bude krstiť s duchom. Pendalengesa. Povedal im všetko. Te vundaran. A oni še boja. Sonačol kute. Co še tam deje? Kute kedol pe buči le devleski. Tam še robí práca Božia. Kute kedol bari buči ka kerjol pe. Tam še robí jedna veľká práca, ktorá še robí. Otsa to vilo. Čas prišiel už. Ketrobul te kerjol pe kado bajo. Že by še stala tota vec. U toho zima, keď si im dával chliba víno, kedy bola Veľká noc, utoval zima o tým. Peter, ktorý mu povedal, pojem s tobou až na smrť. Zabijem pre tebe. A o to je mu Peter. Kohút, pokým za kikirika, ty me 3 raz zapreš. A znal dobre, co spravil. Tam, kde robil zázrak. Prišiel a zmenil vodu vo víno. Tam utorí Marii, svojej matke. Sosim entre tout aimé. Co mám s tobou? Na tu voja te desmaman ordina. Te na simurat ke desmaman no cherry. Lebo neprišiel ešte čas. Vikute vor bindas lenge. Aj tam im utoril. Mrod sa to chavilo penel. Môj čas ešte neprišiel. Te gloria mredades. Dávaj slávu môjmu otcovi. Halleluja. Sunt somet avelonable de vlesko. A penel pachaya sumuj. Utori, že uveril slovo. Že by šol až do konca. Viano deserto. Aj v púšti. Kana tolapete postil. Keď šol na pôst. Vikute. Aj tam. Obenga vilas te tol te tontil te peravel. Prišiel Satan, že by ho pokúšal. Penel chipacha sumuile bengesko. Biblia autorí, že neveril slova Satanové. Sprav z toho kameňa chlíb. Patrí na ňoho. Človek nebude žiť len chlebom, ale slovom Božím. Halleluja. Dav gloria mure devles. Kute sa žuvia.
Boli tam ženy. Et Bila Penel qui bouchonne les jouviens de Jérusalem. Kevon Roven, Malaven de Pokolin, Puchindei. Ženy, ktorí še byli po hrudníku, plakali. Roven, Palamanush, Kemerel. Umírali za človekom, ktorý umíral. Ich zaplacili, že by plakali. Vnútori, vy nepláce nado mnou, pláce nad sobu. Zekuje svojmu Bohu. Aleluja, amen. Církev můžeme se postavit. Paliker sama rečite devleska, no mocno meno Ježíš vaša da živec, že odolí najslovačo, že amen hromažineo, a že leske jaka palamende naučal, že savore sám andale devleske vasta. Te sám le devleska no vasta, ko preci mange, šajavol nebo preci tu menge. Jaký nás devleski, že amen zjednocím ďaz, amen. Devla palikraptke, devla celé mirelia, devla vaša da živec, devla vašteri milost, devla, že tu máme leprálne lepenie, devla kade hromažin dal, devla. Palikraptke, devla vašo pral, vašo lulu, devla, vašecky romni, devla, vašo René, vašo Romanos, vašo Bang, vašo Sergej, vašo Peňa, vaše Julka, že len hromažin dal a že len vyčadal, devla, a my kade te služino, devla. A my tu mangav, devla, vaš tyrolav, devla, tebo kade, devla, rozsebíme, devla. A mangap tu devla, vážma, vašo prala, vašo Peňa, devla. Ojte fundavec, devla, maro jilo, devla. Ojte pochopí nás, devla, sako je glav, devla. Oj samen deha da živec, devla, techal. Ojte namukaz, devla, pedal peste, devla. Ale težas, devla. A težas, devla, avreče nege, devla. Co jiné pokale, devla. Ojte keraz, devla, tiri vojla, kaka sa tukame, devla. Jakinavke, devla, vasako prava, vasako pen, devla. Že devla, prispinde, devla, pekat crkev, devla. A my tu mangav, devla. Ty čivec, devla, ty požehnání, devla, pelende, devla. Tu devla, pelende, to oslavine, devla, pe salonen gro živipen. Mangav tu, devla, topča, devla, ty lava, devla. A nelesko můj. A desky zeleske duma, devla. Prosím, tu, devla, same děl, devla, petýri slava. Ano, mocno mene Ježíš. Amen, crkev. Amen. Halleluja. Slava Devlesk, amen. Amarodel, vosi Gido, amen. Náš Boh je živý. Vosi Juvindo. On je živý. Amen. Tudeles potrušul. Dali ho na kríž. Oben gnidas kinerindas. Satan sebe dumal, že už zvíťazil. Morelas peskevas. Čúchal sebe ruky. A pedelas kata ilesko. Finish. A povedal, že už je koniec, že už nič nespraví Ježiš. Chalem sakana. Teraz mi ho dostal, žid mi ho, zničil mi ho. Oben graduila spe. Satan čo radoval z toho. Aj me pilda penasa me pastorora. My to vieme tak, jak obrazne, pastori. Das te kerik bari pačiv. Pačiv. Chcel spraviť veľkú hostinu. Pena šampaň. Dávajte šampanské. Mulo. Už umrel. Graduila spe. Satan čo radoval z toho. Tajavel kaver bengoro paše. Prišiel ďalší Satan. Benga. Povedal Satan. Problémy. Je problém. Sosi. Jaký problém? A kyslo avri. Stal z mŕtvych. Už tilo. Stal z mŕtvych. Amen. Amen. Gelo te chalpa veki muachta. Išiel liesť nazad ku smrti. Sarči berinan tan kresles. Čom si ho neutrimala? Aker dan lavres o Abraham, o Isaac, o Jacob. Trimala si druhého Abrahama, Izáka, Jakoba. Či berinan tan kresles. A čom si Krista netrimala? Mašindem. Nemohla mi. Žanen co stach? Znáš čom? Ke na čistosko bino peleste. Lebo nebol žiadny hrych na ním. Ej, Biblia penel. A Biblia autori. O hatle Kristosko. Krv Ježíša Krista. Si pa mende. Je na nás. Aj vite merasa. Aj keď zumreme. Ano glaso le devlesko. Ej, moata čankrelame. Smrť nás nemôže pohltiť. Žanen co stach? Znáte čom? Pasko hatle Kristosko si pa mende. Lebo krv Ježíša Krista je na nás. Gloria a mare devleske. Sláva nášmu Bohu. Mangle mu repral. Ranaptu mingik predikasyon na kandem laba. Bratia ho poprosili, že by priniesť kázeň, ktorú už raz kázal. Pele karfia. O klincoch. Le Kristoske. O Kristových klincoch. Amen. Amen. E Biblia penel.
Biblia hovorí, au Nouveau Testamento pour un Nuovo Testamento, Nový zákon, Starý zákon, sikavela menge e vorba, ukazuje nám slovo, ke odel kirdasa. Kirdasa. Že Boh spravil všetko. Kirdas očeri, Stvoril nebo, le čechaya, hviezdy, okam, slnko, les époux, túto žem, et ça so kadiken. všetko, co naše oči vidza. Ça odel kirdas, Všetko stvoril Boh peska vorbasa. svojim slovom. Amen. Amen. E vorba devleski penel, Bože slovo hovorí, ke odel, že Boh šutas pesko kamnimo, dal svoju lásku kana kirdasa. a spravil všetko. Me kana kirdas le manushes, Keď stvoril človeka, kute todas, o punto, kamnimasko, tam ukazuje ten bod lásky, že spravil človeka, Amen. Chirdales en époux avri, vycánul ho zo žemy von te purdas en eleste o trajo. a vdýchnul do neho život. Et del kene baro, Boh, ktorý je najväčší, ke vorba sikavela menge, Bože slovo nám ukazuje, vorbile e texto la Biblia ke, texty biblického Timotória, kana džinasle, keď ich čítame, kade baro kailo, kerdilo manush. taký veľký kráľ spravil človeka. Amen. Amen. Evangelium, Evangelium, ano Marco de Choupange, Marek 15, vorbil, o verso de Chouchov, 16. verš, utori, del duma peketani. utori o vojakoch. Kana aligné le Christos a Gethsemane, Keď zajali Krista v Getsemanskej záhradze, angerdeles, žali ho jika Chris. na súd. Takute ke Chris, Tam, kde bol súd, et voba sikavela menge, Bože slovo nám ukazuje, que le sas ketani šovšela. že bolo 600 vojakov. Sas ketani kute. Boli tam tí vojaci. Et le ketani ke zinde tami peko Christo. Tí vojaci všetky išli proti Kristovi. A ke zinde te tol peleste e kotor, lolo, Dali na ňoho jeden plášť červený a peneleske, a utori mu e kraj, Kral. tabeles gada. kráľ, ktorý nemá šaty. A utori, Penel, oh, maman, qu'il variso, ma falil variso. treba dať co spraviť. Trobule se corona. Kráľ potrebuje aj E korunu. kraj bi corona kona e kraj. Kráľ bez koruny nie je kráľom. A gele telen le kangre, Išli žali trnie ta couvde le kangre, a skrucili trnie a shute le ske pocho. a dali mu na hlavu. Ta i sikavel kate, A ukazuje nám tu e punto kanke lavri, ane kadi vorba, jeden bod, ktorý nám ukazuje z toho slova. viku de corona kangali, I to tá trňová koruna sas ano plano le devlesko. bola plán Boží. Von gindinas ke chikereno plano le devlesko. Oni dumali, že nerobia plán Boží. Me kate di kas ke kudesi e malédiction ke sas pepu. E Maria ke sas pepu, ne Maria. Toto nám ukazuje, že Maria, jak bola na žemi, Ne Maria, elle est Maria. Kodel pendas de baro le kangre pepu. Menga nas kangre. Le kangre yo nas mangal. Bona kas. Amen. Zuma basta te vobi vo kores parce que vyskúša utorec pomalší. Amen. Hallelujah. Tak čutajski kudo pošoro, Keď mu dali toto na hlavu, ta pele le Biblia kirine e kotorkash, že žali kúsok dreva ta mardeles pošoro a opral. bili ho po hlave hore. Amen. Amen. Janen sukirdas, Znáte, co spravili? kodi corona, Tú korunu das escandre anochikat. dali mu dnu až pod kožu. Ta le kangre, ça s'à peu près kade barré, poyek. To tie trnie boli také veľké. Ça s'andre vilino. Vilino, chulilas, o Christo. A opuchlo mu to. Ta i kezindas, que te maren mouille les stars. Maren mouille les stars. A bili ho po tvári, po lici. Amen. A jeshulen mišto. A sluchajte dobre. A Biblia penela menge, Biblia nám utorí, que kezinde te maren mouille les stars. že ho bili po tvári. A peneles que tu, Autoria mu tí, que san vugado sa rekraj, ktorí si oblečení jak kráľ, kezinde te chungaren peleste, plúvali na ňo, kezinde te marenles, bili ho, chirdeles que shor, tarhali mu bradu dolu, dine changa anglaleste, na rokom še mu klaňali te marenas mouille les stars. a bili ho. Kote di kas son odel svo na kela menge. A tu vidíme, co Boh prešiel pre nás. Le manouche kezinde te maren mouille.
Ľudia na neho nadávali, bili ho. Et par la coudeau, Potom en gardé l'est de l'eskris. priniešli ho, že by ho odsudzili. L'eskris Christ sa zbangi. Nas vorta. Jeho súd nebol spravodlivý. Kezinde te rodin peleste sar te keren te tondosh. Chceli nájsť dáco, jak majú spraviť, že by našli na ním nejakú chybu. Parce que čarake nas kenči. Ale nemohli nájsť nič. Da se manushen techal. Dával ľuďom jesť. Da se manushen miraklora. Ukazoval ľuďom zázraky. Sa starda se nas svalen. Uzdravoval chorých. Et les manouches les bange pirenas les koredikenas. Romy chodzili, šlepi videli. Et sakado kirena sosunto del. Všetko toto robil na svätý Boh. Et penel sarte keras. Jak spraviť, Taraka se got tas Christ peleste. že im daco na ním našli, že by ho mohli odsúdziť. Taye karaklas. Jeden našol, Penda peski ke vosi kraj. povedal sebe, že on je kráľom. Vo penda peski vosi o kraj. On sa povedal, že je kráľom. Et amena ma ver kraj ko César. My nemáme iného kráľa okrem Cezára. Gele leste ko Pilata pede Pilata shun. Šli až ku Pilátu a povedali, Pilát, slúchaj. Basel le manouchen petute. Búri ľudí proti tebe. Kamel te kirel problem tuke. Chce tebe robiť problémy. Penda peski kraj. Povedal sebe kráľ. A o Pilat penel dike del dumalesa. A Pilát patrí autori s ním. Penel tuke kraj. Povedal sebe kráľ. To Christo penel pal pale kaki vorba. A Kristus odpoveda týmito Ta vila slovami. sas mori pepu moro tem. Savel mori ketani ti skipin manečevas. Keby na tejto žemi bolo moje kráľovstvo, moje vojaci by prišli a zachránili by me. E vorba devleski penel. Bože slovo autorí. Karaken kodola manush kedi krel zazraki. Tí ľudia, ktorí videli zázraky, Kodolen kedaste chalo marno. tí, ktorým dával jesť chlíb, Kodolen ke chaleo macho. tí, ktorí jedli rybu, Sa kodola manush. všetky tí ľudia Vont sa sanglal. boli vpredu A pende kaki vorba. a povedali tieto slova. Mekeno barabas emudareno Christo. Prepusťte Barabáša a zabice Krista. Diken soski Christ kerde kute. Páce, aký súd tam spravili. Eta oilo le manušesko. Oilo le manušesko. Serco človeka, O manašo manuš, ke si pekadi pulisko ilo si sari klepra. Na swalo. najhorší človek, ktorý je na týmto šverce, jeho šerce jak lepra, chore. E von di kreko de la bout de miracle, a trinberg, A chalopage. videli veľké zázraky 3,5 roka. Ta dine les Christ, na kamo majsigo. A čím skôr ho chceli odsúdziť? Kamle sa, eso sa kamle o Barabas. Znáte, čom chceli Barabáša? Parce qu'au Barabas sa lende sas. Lebo Barabáš bol taký, jak voní. O Barabas sa lende sas chochamlo čoch. Lebo Barabáš bol taký, jak voní, klamár a E zlodej. manus, ano stato sarlende. Telesný človek, jak aj voní. E katako sunto. A ten O bol šable svatý. de vlesko. Boží syn. Čima la vela slenca. Nebyl še s nima. Čika mela ste paručon. Nechcel nič meniť. A kezinde te den les Christ. A prišli, že by ho odsudzili. Tak ana anelo trošul. A keď neše svoj kríž, Šuenes ke trošul podumo. dajú jeho kríž na jeho pleco. E sa pirel podrom. Jak ide po tej ceste, Pe kudodrom ka anelo trošul. po tej ceste, jak neše kríž, E bila penel ke manuš pideles. Biblia autor, že ľudia ho tlačili. Pelotele avec o trošul. A Ježiš spadnul s tým krížom. Vas deles. Dvihli ho. Ta marinas muy sa o narodu kute kasas. A všetky nadávali na ňo celý národ, ktorý tam bol. E di kaske but manusha so kolo lesta. A videli, že veľa ľudí boli kolo ňoho. Ta ik manush ke sa skute. Jeden človek, ktorý tam bol, Ka bušol Simon de Sirène. ktorý sa volal Šimon. L'escodat d'Alexandre refuse. L'escodat bušol askade. Jeho otec sa volal tak. A penel ke vo piradas. A povedal, že on najneše Autre choul. kríž. Amen. Amen. Écoutez qu'autre choul. A tam pri kríži Qu'est-ce que dit à Golgotha? privežli ho až na Golgotu. Golgotha, si hébraïsme comprenait le lieu du crâne, au choron, le manouchesco. Golgota po hebrejsky znamená lepka. Écoutez, tu as son trouchoul pelengo, choron, au pral. Tam položili kríž na ich hlavu hore Et que zindete marenles. a išli ho biť. Shooter les carfans et les skevas. Pribili mu klince do rukoch. Marder les carfans et les skevas. Pribijali klince do jeho rukoch. Arrivons à Deveski Penel. Bože slovo utorí. Qu'écoutez, Kerjila Sekbuchi Bari. Tam sa diala jedna veľká práca. Odel entre Cher et Taïpou. Entre Cher et Taïpou, Odel, ça se mâche caral.
Boh bol medzi nebou a žemou. Lasova se manušesko. Žali ruky ľudí. E lasova se devlesko. A ruku Božiu. Ajutale ketane. A ich spojili. Kenavila sa zvo. Keby nebol vún. Koniči birina se to lova se manušesko, lova se devlesko ketane. Keby nebol vún, nikto by nedokázal spojiť z ruku človeka z ruku Božiu, keď nebol Kristus. Ano Mateos bište štach. Bište vtát, chadete štach. Matúš 24. Penel kade. Utori toto. Penel kamlete den stepel. Že mu chceli dať spíc. Kama se den les ekšut, sa vít avec mol. A dali mu ocot. Et de la mire, nek drap, André. A dali mu tam aj jednu tabletku. Nek drap, que te sa sovlare les constato. Že by necítil bolesť. Penel les Bible, que te naj souffrance, naj skepimo. Te naj duka, naj skepimo. Keď nit bolesť, nit je spasenie. Alors, kamlete keren kudo bajo. A oni chceli spraviť tú vec. Te paruveno manuš sunto, sa ik manuš normal. Že by svetlý človek sa zmenil na normálneho človeka. Et puis la penel kantunči. Ça c'est manuš chinade. Boli ľudia. T'avais Nazarien. Nazarien. Si o manuš ke čiran de čichinel peske šor, čichinel peske bal, a čipel čisovský alkohol. A všetko také veci, co robia. Sa činado, keď t'avais prolog o bučine devlesky sa bol poslaný od tam, jak Bože slovo. A oni to chceli zmeniť. O Kristo čipila skanči, katolský peske muž, a bol nás peske muž. Ježiš nepovedal nič, otočil svoje ústa. O momento, kedy klas. Moment, ktorý vidíme. Ekate potrušul opral. Tu hore na kríži. Ano Mateos, bištefta, tranate ponž. Bištefta. Matúš 27:35. Aj salmisto bišteduj. Žalm 22. Kado kiedol pek buči akana. Tu nám ukazuje jednu prácu, ktorá sa diala. Penel ke šuteles, čirdeles ke gada peleste. U toho, že trhali z neho šaty dolu. Tak ke zinde te keren pel devora. A losovali o nich. Pekaste perelo gad. Že kto vyhraje šaty. Kute kotrušul tele. Tam kolo kríža dolu. O šable devlesko potrušul. Boží syn na kríži. Ta von si pel jokora tele. A oni losuja dolu. Pel karči, vekarči te kamen vaj devora. Čina so sas. Me sas te dževora tučke kene ale na sve. losovali, že by sa to dialo. Te čirdeles ke gada. Že by žali od neho šaty. A šunen mišto. Sluchajte dobre. Sa bale trin časora. Boli 3 hodiny. Kudo si ňa časora mende. Pre nás je to 9 hodín. A šunen mišto. Sluchajte dobre. E bila penel ke šutene si to potrušul. Biblia o to, že ho dali na kríž. Ta ramome opral. A hore bolo napísano. A ne sostar to deles potrušul. Čom ho dali na kríž? Ramome opral. Hore bolo napísano. O kraj le jude vongo. Kráľ židovský. A tu či sa spašali ste dví manuš. A boli tam dvoje ľudze. Jek peta čirik, jek pestingorik. Jeden na pravej strane, druhý na ľavej strane. Kone di kene sa ni vorbale devlesky. Tých vidíme v Božom slove. E vorbale devlesky penel. Božie slovo utorí. A penel ne ping ramome opral. Hore bolo napísano. Janko kraj, Janko Hérode. Les Sahédrins, les Rachaya, Janko Hérode. Ice ku tým kňazom. A penel akalave na vris osi ramome. A hľadajte, čo je napísané. Na Ramon, ke vo si o kraj le jude vongo. Nepíše, že on je židovský kráľ. A maro kraj si o César. Náš kráľ je Cezar. Non, so si ramome a šela ramome. Utorí, nie, to, co je napísané, ostane napísané. Parce que Ramon vo penel peske a maro kraj. Oni povedzeli náš kráľ. A i kaskatene vorbale devleski. A Božie slovo, kerdidiso e vorba ramol. Že stalo to, co slovo píše. E bila penel to denes maškaral dujčor. Utoria, že ho dali medzi dvoch zlodejom, Biblia píše. Ele duj manuš na kenas kute. Dvoje ľudia tam boli. But manuš na kenas. A penelas etalo de kado. A povedzeli, keď to bol Boh. Vo ke už tadas le mulen. Vún, ktorý kriesil mŕtvych. Vo ke sa stardas le nasvalen. Vún, ktorý uzdravoval chorých. Vo ke kerdas le bud zazraki. Ten, ktorý robil veľa zázraky. Sokodi kerdas etalo katelo. Všetko, co spravil, a tu je. A
kývali zľavu a chodili kolo kríža. Kado máš čianke lavri potrušul? On nemôže prísť dolu z kríža. A so ankren le strinkarfina? Co ho trimia 3 klince? Strinkarfina sa strune? 3 železné klince. Tale žene marena smoj lesta. Nadávali na ňo. Kado si ho skepitori? Toto je spasiteľ. Ma si ho te skepi pepe saramen. Nemôže sám sebe spasiť, ja spasí nás. Zabíja ho. Žanen so star? Znáte čom? Ke bud manuš lenge sa smišto Kristo. Pre veľa ľudí to bolo dobre. Keď dilas le techal? Dávali im jesť. Ane du machet, éponge marne, éponge zera manouche dans les techan. Bile chamoeno, ta bile romiano. Nasycil 5 000 Oprat ľudí. biše zera manouche. Bishmi onu ramanu, bishmi, manouche. 6 000 ľudí. Das le techan. Dali im jesť. E odel budke das butiva ke das kudo miraklo. A Boh robil veci, raz to Ai von zázraky. moment das pengevans. A oni sa čuchali Ela sas ruky. bokale et odel kirela du marne chavare la Boli mesa. lační a Boh nám dal jesť, mali mešicko. E kate bile costa česky pipepe, setalo. A teraz to ja čo mne dokáže spasiť sám sebe. Ai vobal devleski penela menge. Bože slovo nám utorí. Na ici mure devles. Zekuje svojmu Bohu. Ke mu rodel bešlo potrušul. Ježiš bol na kríži. A tu či na klas le rachaya, Tu prišli kňazi. le sacrificator ora, les scribes. Les scribes, de quoi que Ramon? Tí, ktorí písali, písari. Kadala von. Oni, Ai penen penge von ane pende. a oni utoria sami v sebe. Skipil lavren, Spasiť druhých. mele voči skipi pebes. Keď nemôže spasiť sebe. E vobal desu belko Kristo, Bože slovo utorí, že Kristus, te vule la tele que notre šul, keby prišiel dolu z kríža, ame pachasa andeleste. verili by me v ňoho. Mateo bištefta, štavarde štaštach. Matúš 27, 42. A kana kes dirik bajho. Tu sa udiala jedna vec. Kamela ste vule tele te pachan pandeleste. Chceli, že by prišiel dolu, že by uverili v ňoho. Me ano salmisto bištaj duj. Ale Žalm 22, Ano Izaja povade štaj trin. Izaiáš 53, Penelas ke sa sek del kavel pepu ke trubul te žal potrušul. tam sa píše, že príde jeden Boh, ktorý musí ísť na Ek kríž. del kavela mardo čino ime nikijime Boh, ktorý kavele bude manuš. trápený, bitý od ľudí. Otrušul či existila santun čina strušul. Predtým kríž neexistoval. Me odel vorbil ke te kokala čirde. A Biblia píše, že jeho kost si rozsáhňa. Si kaveli vobal devleski. Ukazuje Božie slovo. Bud berš bal pale. Veľa roky dozadu. E akana ker jolangange yaka e profesiva la vorbaki. A pred nima očami še splnili proroctva. Tavon penel nek vulel tele. A oni utoria naj príde A dolu. tu ci pachas andeleste. A tedy uveríme v ňoho. Ano Lukas, Lukáš bištatrin, 23, Khanataniaj, Kashtavarde, Shtrin, 39 až 43 Penele Vobal Devleski, utorí Božie slovo. Kesas du manouche, Kesa Paché, Boli dvoje ľudia, ktorí boli pri ním. Ayek Penel Kaki Vorba, A jeden utorí toto slova. Penel Ame Kirdam Dosh, My sme zrešili. Ame Sam Doshale, My sme chybní. Ame Soresela Mengesi Vorta, Všetko, co príde na nás, je správne. Me Vochi Kirdas Kanchi, Ale on nespravil nič. Chisoski Dosh, Žiadnu chybu. Penel Avre Manoucheske Paché, Utorí človeku, ktorý je pri ním. Chidaras Tarinodel, Bojíš je Boha. Amengesi Vorta Soresel, Pre nás je to správne, co nám to Avo prichádza. Kirdas Kanchi. Ale on nespravil nič. Kadosi ekvoba keinacho kotrushul kai Golgota. Toto je to, co ho prinieslo na ten kríž. Prijaren o sul prijaren o trushul prijaren ko Christus izor. Spoznal, že Kristus je ten, má tu moc. Chanel ke sivo kados ke pitori o kraj. Že on je ten spasiteľ, kráľ. Šov čas ora beštas pašaleste. 6 hodiny bol pri ňom. Ano Lukas Ramol kade. Lukáš utorí toto. Jindames me ano Marco Penel. Marek utorí, Penel ke odel si amaro imperato amen. že Boh je náš vládca. Ko Cristo amen parudas le manouches. Kristus zmenil človeka. Avec texte Penel ke le dui vorbin peleste. Bože slovo utorí, že dva slova, E on kaver texto Penel ke kaver ci ma vorbin peleste. utorí, že dvoje utorili ku ňomu a ďalší text utorí, že dvoje neutorili, len jeden Di utoril. texto asitaches.
Tacele du texte ora. Toto sú pravdivé dva texty. Mi kuko ke na klase šov čas ora leste paše. Ale 6 hodiny, keď boli kolo ňoho, Vo ashunda se skorujimo. vun čuli jeho modlitbu. Kana chipinas pepesko dad. Keď zvolal na svojho otca, Evo badevleski penela menge. Božie slovo nám utorí. Evo badevleski sizor. Božie slovo je moc. Penel amen pamen de si kuko que ça se paše o eketana o ne. O chok si paše. Zlodej, ktorý bol blízko, Penel vo utorí vun. amen si vorta. Pre nás je to spravodlivé. Te penes mesim beze khalo. Ja som hriešný. Me chi meritiv kan chilestar. Vo simro kraj. Vun je môj kráľ. Vo prijarele saro Cristo. Vun ho spoznal jak Krista. Vo prijarele sarik manus sunto. Vun ho spoznal jak jednoho svätého človeka. Ta penes kachi vorba. A povedal toto slovo. Kana vesa ane chorayo. Keď prídeš do svojho raju, Detugo jimande. spomeň sebe na mne. Detugo jimande. Spomeň sebe na mne. To Cristo di quel peleste. Kristus patrí na ňoho. A penele si kachi vorba. A utorí mu toto slovo. Ta Sara. Ešte dneška Avesa mansa. bude so mnou Anorayo. v raji. Alléluia. Vik otrushul. I kolo kríža. Odelski pil. I na kríži Boh spasil. E kamle te peraven lestele. Chceli ho ponížiť. Kamle ta kalaven kudo lestar. Kamle te den lesrichia. O shoot. Chceli mu dali mu ocot. Kamle te den leskodi alkohol te penav. Chceli mu dať ten alkohol še Te napiť. peraven kudo sunsomo lestar. Že by tá svetosť z neho šla het. Ta vo chipil Eli. Lenže munče to nenapila. So sam rodad me clanman. Čom šime Bože opuštil? Sa ilumia, sa bezer la lumiako. Celý hrych celého sveta. Kezdil te pučinel lesvo. Prišlo, že by vun za to zaplatil. Afin tavelo o manus ke pime. Že by ľudia mohli byť spasení. Te manus ke la kelani muarta no trajo. Že by ľudia prešli zo smrti do života. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Amen. To del chipil. Boh volal. Odel chipil. Boh volal. Odel chipil le cri de victoire, victoire, slava. Boh volal. Víťazstvo. Amen. Alléluia. Amen. E kado di casa ni buči le devleski buči ke kerjolpe. A tu vidíme v Božej práci jednu prácu, ktorá še stala. O Pablo Penel. Pavol utorí. Grekisko ke sas ke penel ano greko. V grečtine utorí, to znamená, Cha Vilem Vorbensa. neprišiel mi len slovom, Manušesko. neprišiel mi na slovo človeka, Ma Vilem te penap te menge potrušol. ale mi vám prišiel povedať o kríži. Dilimo kudo ke chasaj vol. Je to bláznovstvo pre tých, čo idú do zahynutia, Exor kudo ke pachalandelate. ale mocou tým, ktorí veria v ňoho. Manušenie ke chasaj von si dilimo. Ľudia, ktorí idú do zahynutia, pre nich je Ma bláznovstvo. mengo trušul si exor. Ale pre nás kríž je moc. A menge otrušul si Victoria, slava. Pre nás je kríž víťazstvom. Co star? Čom? Kamaro Christo si o šable de vlesko. Čom, lebo náš Kristus je Syn Boží. E na isi mure de vles. Zekuje svojmu Bohu. Kamaro del cik del baro, amen. Že náš Boh je Bohom veľký. Potrušul opral. Hore na kríži. E voba de vleski penel kadej. Bože slovo utorí toto. Šuteles potrušul la lumiake. Dali ho na kríž pre tento svet. Tebe le manuš ke pime. Že by ľudia boli spasení. Les Juifs devra s'astenge dilimo. Pre Židov to bolo Les bláznovstvo. Romanos s'astenge dilimo. Pre Rimánov to bolo bláznovstvo. Mais au Paul penel kamenge si exor. Ale Pavol utorí, že pre nás je mocou. Amenge si exor anonable de vlesko. Pre nás je mocou v mene Božom. Paul, que ça c'est manuš, que ça c'est fanatismo. Hola, manuš nasul. Pavol, ktorý bol jedným človekom, ktorý bol fanatik a prinášal Odel zlé veci. barutalesko trajo. Boh zmenil jeho život. Que da sa deleste ex servitori de vlesko. Pravil z neho jednoho služobníka Kado si Božoho. sa otrušul ke kerel. A toto má moc kríž O Paul spraviť. penel čikava kenči a ver fer di otrušul maškara tu mende. Pavol utorí, že nechce nič druhé, len kríž medzi vama. Nachal tu m'écris la saro Christo mulo. Nachal tu m'écris la saro Christo mulo.
Nerobte sebe z toho nič, jak Kristus umrel. Vai mu lo peccato, vai mu lo cade, vai mu lo šerizatele. Či umrel na kríži, či umrel hlavou domu. Ale Kristus umrel za vás a stal trecím dňom. A tu či sa se von vorbi naspe. A oni o tým utoreli. A nekado penel voba devleski, jek penel potrušul, jek penel pokaš. A tu utorí Božie slovo, jeden utorí na kríži, druhý utorí na dreve. Les évangiles si kavele sa mengi kade. Ale Božie slovo nám to tak ukazuje. A Paul penel halt mi grija pekado. A Pavol utorí, nepremýšľajte o tým. Kongelas potrušul. To bol na kríži. O Kristo. Kristus. Aleluja. E dam gloria mu devles. Dáva slávu Bohu. So sa ke mu delsik del juvindo. Čom, lebo Boh je Boh živý. Kana gelo potrušul. Keď čol na kríž, Pačaja so mu ile da desko. uveril v slova svojho otca. Kerda so del mangla lestar. Robil to, co jeho otec od neho prosil, chcel. Tenel gelem jika kuteke mu da tradasman. Šol mi až tam, zeme môj otec poslal. Apel chichasadem kanikas. Nestracil mi nikoho. Skipindem lesa. Spasil mi ich všetkých. Ena isi mu devles. Ďakujem svojmu Bohu. E voba devles ki pelko otrušulci jertimo. Biblia hovorí, že kríž je odpustenie. E otrušulci kamnimo. Kríž je láska. Otrušulci témoignage. Kríž je svedectvo. Otrušulci amenge zor contre dušmanov. Kríž je pre nás mocou proti nepriateľovi. O ben chankrel ang otrušul. Kríž, Satan neobstojí pri kríži. Ke hasarda sa potrušul. Lebo strácil všetko tam pri E kríži. Biblia penel ke posterité la Biblia juvdati. hovorí, že Li čarda so šoro le sapesko ke si o ben. hovorí, že syn človeka mu stanul na hlavu. Écoutez ça, string carfe. A boli tam 3 klince, Marde. ktoré pribili Vastesa. s rukama. Na esa kala carfe ke sa mende. Nie také klince, jak my máme teraz. Šukar, sanes. My máme v dnešnej dobe také šumné, ceňučké klince. Marde sa. Čukanesa. Bije s kladivom, Fama bangi. pokrivjaše Enas vorta. a nič sú rovné. Matule, masane. Hrubšie, cenšie, Mais koda string carfe. ale toto 3 klince Sastri. boli takisto železné. A tu me gindim. A vy ste domáce, Ke string carfe en kerdel Christos potrušul. že 3 klince trimali Krista na kríži. Fais des string carfe sastrune. Len 3 železné klince. Te kam lasas. Keby chcel, Ça t'appelle un qui abri. povedal by, poj von, C'est un qui abri. vyšla by ruka von. A te parce que vas que sastu. Keď povedal svojej ruke, uzdravše, Ça te sastol. uzdravila byše. Mais pas chav. On verí. Est-ce que tu as chiqué le cadeau? Môžu toto spraviť. Mais tu m'écoutes? Premyšľajte. String carfe. 3 klince. T'as créé le Christos potrušul. Trimia Krista na kríži. Mais pas là que la string carfe. Ale toto 3 klince Ça se garadait avec string carfe. boli skryté ďalšie 3 klince, Comme Manouche Chibiras te dikel. ktoré človek nevidel. Les yaka les Manouches que tu dikel asli. Oči človeka ich nevideli. Invisible. Boli neviditeľné. Koni ma chi dikel asli. Nikto ich nemohol vidieť. Kamen te jen souci? Znáte, co to je? Penenamente kamen. Uwa Ulice shava. Amerike cece. Uanguno karfin. Perší klinec, Kuke sa zgarado palal. ten, ktorý bol skrytý vzadu, Vo bušol. unče volá, Pachaya sumui le devlesko. uveril slova svojho otca. Opral. Patrí a tam je. A dikel pelende. A patrí na nich. A penel te kames te vules tene vules. Keď chceš prísť dolu, poď dolu. Janas lingoilo. Znám ich šerco. Janel lingindora. Znal ich myseľ. Von kamarina no šoro. Oni, ktorí sa domali, To Christo dikel pelende. Kristus patrí na nich. A penel lingi. A im utorí. Te janenas. Keď sa znali, Que tu me ginin fi kako troš kako karfino sasruno ankrelma. domáce sebe, že len ten klinec, kovo vymetríme, Musa te kiravi voja mu devleski. musím splniť voľu svojho otca. A vilem te kiravleski voja. Prišiel mi robiť jeho voľu. E but manuš kute. Veľa ľudí tam Chacharde. nepochopili O message kren evangelium. tú správu evanjelia. Soko di dikle. Všetko, co tam videli, Soko di pendas. co povedzel, Pendas avilem. prišiel, povedzel mi, Kiravi voja mu redadeski. prišiel mi robiť voľu svojho otca. Vi kute sas otoma.
Tomáš. Aj tam bol Tomáš. Kuduka peneltru di kableski duka. Ten, ktorý povedal, že je potrebné, že mi videl jeho rany. Sa skute sa apostola. Boli tam všetci apoštoli. Sa skute Jan. Bol tam Jan. Apostol Kamimasko. Apoštol, ktorý znázorňuje lásku. Ani kelpelese. Patrí na ňoho. Jan. A šun mišto. Slúchaj dobre. Maria. Eta čo šav. Toto je tvoj syn. Kame se kšav te roves etalo. Chceš plakať nad synom? Plak. Kame se kšav puvako etalo. Chceš syna z tohto sveta tu je. Dnes ki so penem tuke Marii. Znáš, co by si povedal Maria. Kada si ma dušeduje Beršengo. Kedy mi bol 12 ročný. Penem tuka videm te kiravi voja mureda deski. Povedal mi, si prišiel mi robiť zvoľu svojho otca. Ma pendant 3 jes. A ty me hľadala 3 dní. Messi ma sa no kele de vlesko. Ja som bol v dome. Aj voči vás pred bajura mureda deske. A tam še diali veci môjho otca. Čanes so stala vilem. Znáš, čo mi prišiel. Alors na rope mamde. Neplaž na domu. Petumene šiata do Jeruzalém. Na roven pimande. Nepláca na domnu. Jan. Eta čide. Toto je tvoja matka. Kame si kde eta čide. Chceš matku? Máš tu matku. Jan. Tu so vespe burokolín. Ty, ktorý si spal na mojej hrudi. A tu aka na roves. Ty teraz plačeš. Kame si variko del dumila eta čide. Roko fortin varikas. Čada. Peneleski Jan eta čide. Pori Marie. Toto je tvoja matka. Či sa reskesi? Pocelíme toto je tvoja matka. Kod si kotrošul? Tam kolo kríža. Amen. A peneleski Jan. Ktorý mu Jan. Tuke sú tam bem rokolín. Ty, ktorý si spal na mojej hrudzi. So ne diva pennem tuke. Keľo raz mi si povedal. Ke trito Jesu štav. Že tretí deň stánem. Kana vula demo marno. Keď mi lámal chlíb. Kana dem tu je molte pes. Keď mi si dal piť víno. Penem tuke leka komu rostatoj. Povedal mi, toto je moje telo. Toto je moja krv. A vila so cajto ke mu rodatru de glorifil perne čeri. Prišiel čas, že môj otec bol oslavený v nebi. Že by spravil to, co chcel do mňa môj otec. To Jan Catelo. Jan je tam. Pietro Catelo. Peter je tam. Sa les apostoli a Catele. Všetky apoštoli tam boli. Les déchauds du câble varika garade. Všetkých 12 boli dať poskrývaní. Comme garade pour la caverne. Skrytý jeden za druhým. Poskrývaní, lebo sa báli. Že ich zabíja vojaci. A vidza svojho Boha. Vidza Krista na kríži. Ich šerco bije. Toto je náš kráľ. Ten, ktorý chodil po voze. Ten, ktorý zastavil bitvu. Zomíra na kríži. A oni še nahnevali a všetké veci u tým. Ale on to je nie ten klinec metríme. Ale prišiel mi robiť zvoľu svojho otca. A oni še tomu čuduja. A ľudia, ktorí tam boli. Tá žena, ktorá jej odpúštil hriechy. Všetky boli tam. Všetko videli. A patrí na nich. Vy neznáte, co mi vám povedal? Že tretí deň stánem. Musím spraviť toto. Peter, ty, ktorý si žal meč. Co mi si povedal, že kto vežne meč, umre mečom. Nezastavujme, že im išiel na kríž. Musím pôjsť na ten kríž. Halleluja. Sunt someta ve non havle de vlesko. Benimeta ve lesko anav. Depuis Karakadjilo. Amaro Christo. Náš Kristus. Pendeleske Emmanuel. Povedzeli mu Emanuel. Ode la mensa. Boh s nami. Pendas vio Jean le Baptiste. Povedal aj Jan Krstiteľ. Kako bola tu manu ducho. Ten vás bude krstiť s duchom. Pendalengesa. Povedal im všetko. Te wundaran. A oni še boja. Sonačol kute. Co še tam deje? Kute keď pe bučili de vlesky. Tam še robí práca Božia. Kute keď bari bučí keď pe. Tam še robí jedna veľká práca, ktorá še robí. Oca to vilo. Čas prišiel už. Keď robulte keď pe kadobajo. Že by še stála to tá vec.
Vorbindas tensa Canada lo marno temol, kan ik to zima, keď si im dával chlieba víno, kedy bola Veľká noc. Vorbindas pecador lensa. To zima o tým. O Pierre. Peter. Vou que pena javji kani moarta tu sa. Ktorý mu povedal, pojem s tobou až na smrť. Me mu vi mu daravali tutte. Zabijem pre tebe. A pedeneske Pierre. A to je mu Peter. Kano kokošo bašola. Kohút, pokým zakikirika, tu triva de samurana palta. Ty me 3 raz zapreš. E žaden mišto sokirdas. A znal dobre, co spravil. Kute kaj kirdas o miracle. Tam, kde robil zázrak. Kana vila te parovelo pa animal. Prišiel a zmenil vodu vo víno. Kate penel pori Marie pescadake. Tam utorí Marii svojej matke. J'oublie aussi entre tout aimé. Sosi entre tout aimé. Co mám s tobou? Na tu voja te desmaman ordina. Te na simurat ke desmaman no cherry. Lebo neprišiel ešte čas. Vikute vorbindas lenge. Aj tam im utoril. Mrod sai to chavilo penel. Môj čas ešte neprišiel. Te gloria mredades. Dávaj slávu môjmu otcovi. Halleluja. Sunt somet avelonable de vlesko. A penel pachaya sumuj. Utori, že uveril slovo. Te jalgi andogor. Že by šol až do konca. Via no deserto. Aj v púšti. Kana tolapete postil. Keď šol na pôst. Vikute. Aj tam. O benga vilas te tontil, te peravel. Prišiel Satan, že by ho pokúšal. Penel čipača sumuj le bengesko. Biblia hovorí, že neveril v slova Satanové. Kakobar te kedjol marno. Sprav z toho kameňa chlíb. Edikel peleste. Patrí na ňoho. O manu či prabare la peferdia no marno. Človek nebude žizlem chlebom, Mekrani vor bale devleski. ale slovom Božím. Halleluja. Hedav gloria mure devles. Kute sa juvia. Boli tam ženy. Et bila penel qui bouchonne les juvia de Jérusalem. Kevon roven malaven de pokolin puchindei. Ženy, ktorí še byli po hrudníku, Te plakali. roven pala manush kemerel. Umírali za človekom, ktorý Kana merel vai umíral. kon von puchinel te von roven. Ich zaplacili, že by plakali. A penelinge tu mena roven pe man roven pe tu mende. On ktorý vy nepláce nado mnou, pláce nad sobou. Na ici mure devles. Zekuje svojmu Bohu. Sunt somet avelonable devlesko. Kudo bushol Ten, čo volá, o kamimo. láska. Anguno penel pachalo muy. Perší, ktorý uveril slovo. O dito si Druhý je garado palal skrytý vzadu, o kamnimo. láska. E bila penel ano Giovanni Trin de Shushov. Biblia autorí Jan 3.16. Kade odel kamlas la lumia ke das peske chaves Boh potrushol. miloval tak svojho syna, že dal Boh miloval tak tento svet, že dal svojho syna na kríž. Kute sas o kafin le kamli masko. Tam bol ten klinec lásky. Kudo sas kudo kafin kan kerdales potrushol. Toto bol ten klinec, ktorý ho trimal na kríži. Sala lumia ke. Pre celý svet. Na felichu devra romani mi sai lumia tuke a jes kudo kafin a kerdales potrushol. Ten klinec aj pre vás ho trimal na Lesko kríži. kamlimo a kerdales potrushol tuke. Jeho láska k vám ho trimala na kríži. Vika už tada so Lazar. Aj keď skresil Lazara. Vio kamlimo ke sikadas peske Biblia pele ki kamela se Lazaros. Biblia autorí, že chcel Lazara. A šuden mišto. Sluchajte dobre. Ik buči kerjol pe Paris. Jedna práca veľká še deje. O kamlimo le devlesko katelo punto mai baronesa. Láska Kristova je najväčší bod ušickým. Vigela už teraz te mulen. Aj keď skresil Nas mŕtvych. kute o kamlimo. O Nebola tam punto le láska. kamlimasko, hein? Bod lásky. Vigela ke das te miraklova. Aj keď robil zázraky. Nasiko punto kute le kamlimasko. Ukazuje nám aj tam bod tej Vika lásky. gelo ke kudu romni ke nas peske Chavez ke gropolasles. Aj keď sa ku tej žene. La fille de Naïm, la veuve de Naïm, quand grâce parce que Chavez, un époux, a Villa Sodel, Tá žena, ktorá nesla svojho syna už pochovať. tas banaso caște u štilo, Do tmuše dreva on stal. nascu te inco punto le camni masco, Bol tam ten bod lásky. o punto le camni masco sas, Bod lásky bol, canasas potrușul pe keď bol na Golgota, kríži na Golgoce. cu te das pesco traio tuke.
Tam dal svoj život tebe. Sikadas. Ukázal o punto le kamnimasko. Ten bod tej lásky. A me penas o punto mai baro kutesas. A my utoríme, že tam ten bod bol najväčší. Mabaro kamnimo kana de chotrayo chamigoske. Najväčšej láska, keď zdáš svoj život za takoho. Konca biri del besko trayo kavreske. Kto môže z nás dať svoj život takomu druhomu? Chiek charesas. Ani jeden. Vite penasles. Aj keď povíme to. Me calavelo momento. Ale keď príde ten čas, moment, di kamnes apostola. videli mi apoštoli. Ci dine pengo trayo Christoske. Nedali svoj život za Krista. Našli. Ucekli. Ci tablingi doš. Nebola ich chyba. Fama ta vine maskute viame kirda maskade. Aj my keby tam boli, takisto by sme to spravili. Kamai manusham. Lebo my ľudze. Me vodel. Ale vun Boh. Vores lajikute. On čolaš tam. Da pesko trayo. Dal svoj život za nás. Pesko kamni mosikadales. Svoju lásku nám ukázal. Najferdi ke pendales ani tekst o la bibliake. Nie, že len to autorí v biblických textoch. Najkute kana khaladas le pourne ke les disciples. Nie tam, že učeníkom umýval nohy. Me vos sikadales. Ale on ukázal tú lásku. Sikadales potrushul. Ukázal ju na kríži. Amen. Jésus au Christ to da pesko kamni mo. Boh dal svoju lásku. Potrushul. Na kríži. Te kerel so skodad mangeleske. Že by spravil to, co jeho otec od neho chce. A klamo yertimo. Našli sme spás, odpustenie. Ale koyo pela menge. A tu nám utorí. Cristo da ses commandements. Et que zakono. Že Kristus dal jeden zákon. Kamen tu me de tume. Milujte sa navzájom. Saro Cristo kam las tume. Ja Kristus vás miloval. Tena tu me kudo kam dimo. Keď nemáte tú lásku, Del chidiken. Boh vás nevidí. Tena tu me kudo kam dimo. Keď nemáte tú lásku, Cheri chidiken. neuvidíte nebo. Trouve me o kam dimo le devlesko. Potrebujeme tú Božiu lásku. Alléluia. Amen. Trouve me te pachaso mu ile dadesko. Vamengi sigado. Toto je aj pre nás, že im verili. Otcové slova. Me o kam dimo. Potrebujeme aj tú lásku. Alléluia. Nakavo mai sigo. Pôjde rýchlejší. Ashunen mishto. Sluchajte dobre. O trito kafin. Tretí klinec. Kodo ke pangeles ke pungre. Ten, ktorý mu pribili nohy. Kodo kafin ke mardeles. Ten klinec, ktorý bili. Naïs de bleske. Dzekuje Bohu. Pirasa ki rava sama. Peden ke grom choda se kafin. Robí srám do sebe. Utoria, že jeden cigan ukradnul jeden klinec. Peden le rom. Utoria cigáne. Mejana ki kote sa strin kafina. Ja znam, že tam boli 3 klince. Kodo la trin si. Toto 3 sú. Sa te penas. Odad. Ošav. To sun to duch. Ja keď povíme Otec, Syn a Duch Svätý. Kirdas e buchi ke tradales kodad. Spravil prácu, ktorú mu dal jeho Otec. Janen kotrushul. Známe, že kríž Dumi berch mayanglal. 2000 roky predtým Chinas kon sas kotrushul. nikto nezná, co bol ten kríž. Vieno salmisto. A aj žalmista Ik mia berchanglal. je 1000 roky predtým Otrushul nai pendo. kríž sa tam nespomína. Chijana sosi trushul. Neznali, co je kríž. Me vorba deveski ke kudo kafin ke kirdali Christos potrushul. Ale Biblia utorí, že ten klinec, ktorý trimal Ježiša na kríži, Te yerti la mare bezecha. že by nám boli odpuštené naše hriechy. Telel pamende muerta. Že by žal od nás smrť. Telel pamendo na swalimo. Že by žal od nás chorobu. Telel pamendo ne kazu. Že by žal od nás všetko zlo. Te dela me pacha. Že ich nám dal. Te di che lo Pokoj. da no cheri. A vidí Otec v nebi Pamende. na nás. Otrushul. Kríž. Orate Christosko. Krv Ježiša Krista. Que vous mana mare bezecha la letele. Že tá krv odmila naše hriechy z nás. Chio drab. Ani tabletka. O sulfurique. Drab. Pabarel. O drab. Jed. Kudo i potas ke kamel. Chikudo chibiril telel chibezecha avri. Ani toto, nikdy to jed. Ani toto nedokáže obmyť tvoje hriechy. Telel chibezecha avri. Nič nedokáže obmyť tvoje hriechy. Te ne orate Christosko. Keď znie krv Ježiša Krista. Alléluia. Chiek nai manush
Avral, que San Ramome, Anonable Devlesko. Ani jeden z nás neostáva vonka, lebo sme napísaní v knihe Božej. Naimanush Avral. Nikto nide dajak vonka. Kodel Mulasleske. Lebo Boh umrel aj za ňoho. Aleluja. Dape amenge. Daspe amenge. Dalšie za nás. Pučindas amenge. Zaplatil za nás. Gelas potrušul amenge. Šol na kríž za nás. Akana penel amenge Jean Penen. A tu nám utorí, Kodi pachala notre shul no Cristo. každý, kto uverí kríž, príjma Krista. Avela yertime leske bezecha. Budú mu odpustené jeho hriechy. Que Cristo pučindas lenge. Lebo Kristus zaplatil za nich. Kudo karfin ke pichas iskorat. Ten klinec, ktorý spúštil jeho krev. E vobal devleski penel amenge. Božie slovo nám utorí. Kana Pietro a chardas kudo bayo. Keď Peter chcel zastaviť túto vec, Kana vo a chardas o message le trušulesko. Kana chardas a keď on pochopil správu o kríži, e jes penelo Pietro. jedným dňom mu utorí Peter. Te merav sa ro Cristo Keď zumrem ja Kristus, mangesi pre mne je s'appelle pe barikano. A charenzo pena na píchu, alebo na slávu. Slavo, Tak, na pichu parce que ici. Slavo si mange. Te merav sa leste. Na čest riadne povedeno, že umrem jak vun. A tu ci pene kudo kad dinelis Chris. Le A tí, Petros. ktorí odsudzili Petra, A beta chochorotele. ukrižujeme ce hlavou dole. Kaso trušul a varfalo. Otočíme kríž opačne. Leske sa slava kaj penana. Naj. Leske si Victoria. Pre neho to bolo víťazstvo. Slava romanesna. Ah. Čerta le penala kaj vorba. Halleluja. E vorba devleski penel. Božie slovo utorí, Sako manuši beze halo. každý človek zrešil. Čik manuči birit žalno rajo. Nikto sám od sebe nemôže ísť do raju, Ty na kel potrušul. keď nepristúpi ku kríži. Ty na le krušul a nepest. Keď nevežne kríž na sebe. A nekado penele vorba devleski. Za to nám utorí Božie slovo. Le dudje spal pa le kedame škola. 2 dní predtým sme mali školu A vorbindam potrušul. a utoreli me u kríži. A pendam ano škola. A še povedzelo v tej škole, Trubul le duka le kristoske. že potrebujeme mať na sebe rány Kristove A na marotrajo. v našom živote. Či penap te maras a mi bičosa. Neutorí, že ešte máme byť s tým bičom. Či penap ta sa mi potrušul le karfianca. Čiže máme dať ukrižovať s klincama na Či kríž. penap ta sa mi korona pa marošoro. Čiže máme dať trňovú korunu sa na hlavu. Či penap te las dukuma te šine na mare šortele. Že ime sebe tarhali brádu, že ime ešte bili sami. Me penap le duka le kristoske. Ale mu utorí rány Kristove, Žane savesi. znáš, aké sú. Te kerasi buči ke vo kirdas. Že ime robili tú prácu, ktorú robil Ježiš. A nekado Pablo pendas. A za to nám Pavol utorí. Leske rani si a ne mande. Jeho rány sú na mne. Di kam angluno rani si ke pachayalo muj. Vidíme, že prvá rána bola, že uveril slovo. Dito rani penam di kam ke si o kamni mo. Druhú ránu me uvideli, že je láska. Amen. Trito rani si ta nas evangelo kel manu te skipinpe. A tretí je, že im prinašali evangelium, A že te ľudia boli yertina se spasaní. manu shenge ke kela menge problem. A že im odpúšťali tým ľuďom, ktorí A sú te proti penas nám. yertina tu ke nonable de vlesko. Že im povedzeli, odpúšťam ti Tu mene ke salmo Božom. dušmano. Tí, ktorí si moji Tu nepriateľ. ke desma Maria. Tí, ktorí me Tu preklínaš. ke res mange problem. Tí, ktorí mi robíš problémy. Tu ke kameste mudaresma. Tí, ktorí me chce zabiť. Se na tu ka jesa nonable de vlesko. Ktorým si neška v mene Božom. Yertim tu ke nonable de vlesko. Odpúšťam ti v mene Kane Božom. sostar. Znáš čom? Ke piravale dukale de vleska le Lebo nešia na mande. sebe rány Kristove na Kamam sebe. tu de palatel. Lebo my podľa Krista. A kamam te penaf sa ro Pablo. A chce povedať, jak Pavol. Kamam le dukale de vleska le mande. Chcem rány Kristove na sebe. Te ker de loi vleski volonté. Že mi robil to, co on chce. Sunt some tavel. Onable de vlesko. Chaque cristiano. Každý kresťan, Kana Pablo penel. keď Pavol utorí, Chikama kenchi aver. nechcem nič druhé. Te vorbin tu me. Utorec vám, Potrušul. len chcem vám utorec o kríži. So penel. Co utorí? Telen le rani le de vleske tu mende. Že by vy ste žali to tie rány Kristove na sebe. O Christu mulo. Kristus umrel. So kamen. Co chcete? Te šudel pepu.
Skorat. Že by Jehorat še ľala na žem a te piren peleste a že jeme po nej chodzili. So kamen. Co chcete? Telene korona te šude la pepu. Že by žal korunu a trucil z ňu do žemy. Ale manuš te piren pelate. A že by ľudia po nej chodzili. So kamen. Co chcete? Leski duka. Johorani. So kodi na klas. Všetko, co on tam... Aske na klas Ivia kadobajo. Všetko chcete aj vy? Pušav tu menda. Pýtaše vás. Tu kelan le Kristos. Ty, ktorý si prijal Krista. Tu kelan le Kristos potrušul. Ty, ktorý si žal Krista, jak je na kríži. Tu ke penan ki si čodel. Ty, ktorý si povedal, že je tvojim Bohom. Tu ke penan na čo bolimo. Ty, ktorý si povedal pri svojim krste. Antel naše džesa, anel čore džesa. Že aj v dobrých časoch, aj v zlých časoch. Tu penan čavor basa. Ty si povedal tvojimi slovama. Kek pires pala leste. Že budeš ho nasledovať. Sa so na klas potrušul. Všetko, co on našol na tým kríži. Aske na klas Ivia? To našol. Na klas te počinil pala tute. Ale šol tam, že by zaplatil za tebe. I bila penel. Biblia autori. Od delga se ikdata potrušul. Že Boh šol raz na kríž. E či ma žala. Už vecej nepůjde. Kudo ke lasne Kristos. Ten, kto prijal Krista, laso skipim ho. Prijal spasenie. Halleluja. Alors mangab tu me. Prosím vás. Pirave no témoignage le trušulesko. Zvestujte svedectvo o kríži. So ankirda les potrušul. Co ho trimalo na kríži? E bila penel pirav tu trušul. Biblia autori než kríž. O, či mangab te pirave so trušul le Kristosko. A nechce, že by si nis Kristov kríž. Nes ankapab. Či beris. Nevládzeš. Me pirav tu rotrušul. Ale než tvoj kríž. An ti rotrušul. Veš svoj kríž. E kada nesa tu trušul. Keď veže svoj kríž. E kada velo momentu te na keso podo. Entre trušul todel. Entre ame todel. Si o trušul. Keď prídeš na ten bod, že si ty a Boh, tedy je potrebný ten kríž, že si ním prešiel. Že si vstúpil do raja. Halleluja. Amen. Malab tu mi na 10 minúci. Chce už len 10 minúty. Te pala kudu mi kapte rodine devles. A potom sa budeme modliť. O Kristus Kana sas angerdo kute. Keď bol tam odnešený pe Golgota. Na Golgotu. Penam que sa Jouvlin de Jérusalem que jas pala leste. To vieme, že boli ženy z Jeruzalema, ktorí tam boli. Karovenas. Ktorí plakali. Marinas pe pokolin. Byli še po hrudníku. Amen. O Kristo bonelpe. Kristus še otočí. A di kellinge aswa. A vidí ich slzy. A penel. Autori. Na roven pe mande. Nepláce nado mnou. Roven pe tu mende. Pláce nad sobu. A vilem te kerav. Prišiel mi spraviť Ibučim ridadeski. prácu svojho otca. Roven pe tu marešave. Pláce nad svojimi decmi. E kate di kaske šako karfin. Tu vidíme, že každý klinec E kamal te davduma počukani. chce utorec o kladive. E čak kana perida so čukani. Keď raz uderili ranu so kladivom, A šuden mišto. sluchajte dobre. Kado čiramol leskade. Ide tu napísano, Me anke lavri kana čara si vorba. ale tedy nám to príde, keď pochopíme Božie slovo. Parce que de la vilo. Lebo Boh prišiel, Pinap tu menge variso. poviem vám daco. E bila penel. Biblia autori Ano pour ano testamento. v starom zákone Trobulas te perel le deš krisa. bolo potrebné dotrimovať 10 prikazania. Na les zakonoa. Na. 10 zákony. E jej te falisa se ek zakono. Keď bol len jeden zákon, Sa nas khasardo. všetko by bolo stratené, keď sme jeden porušili. O pour ano testamento kada ramolas. Toto písal starý zákon. O dad dale. Otec ich dal. Ramondasle. Napísal ich svojou rukou. Amen. O Kristu kana vilo. Kristus, kedy prišiel, Pendas kaki vorba. povedal toto slovo. Ča vilem te peravav o zakono. Neprišiel mi zrušiť zákon, Me vilem te kerav o zakono. ale prišiel mi doplniť zákon. Fedi vo. Len vun Se kerela se deš zakonora. môgł dodržať 10 zákony. Te pere t'avais tout ce qui pime. Že by si môgł byť ty spasený. Alors wangono chukani. Perša rana, Bam. Kapela stele. perša rana, ktorá padla dolu. Penel.
Tu avais la tua verdel anglama. u ktorý nebudeš mať druhého Boha okrem mne. O dito perel tele. Bam. Druhá rána, ktorá udrela. Ci creda ci soski fața. Nespraví sebe žiadny obraz. Mardi no bar. Alebo tesanú sochu. E trito perel. Bam. Spadla treća rana. Servisa ce devles. Slu svojmu Bohu. E ci desa ci soski gloria ci avri kanikas. A slávu nebudeš dávať nikomu druhomu. O štarto perel. Bam. Štvrtá rana udrela. Tu avais tu ci cavernav che on avait devlesko. O posto perel. Piatá rana. Keres abuči šovdžet, tato džes, desa tu gata. Budeš robiť 6 dní a 7 deň budeš odpočívať. Kudo so džes le devlesko. Toto je deň Boží. Kudo so džesko de la vela pala kangeri. Toto je deň, keď Ježiš sa pôjde po svoju církev. Šovto džes keres buči. Za to si to je 6 dní pracuj. O numero le manušeskoj. Číslo človeka. A v tato si o numero le devlesko. A šedmička je číslo Božie. Kanava sa pača. Kanava sa nohajo pre. Kedy budeme mať spokoj, keď budeme vrali hore. Lebo toto je to proroctvo. O šopto perel. 6. rana. Či mu dare sa kanikas. Nezabiješ. O v tato perel. 6. rana. Či sosko adultère. Ça appelle un adultère, quand Či chuchaves. Neoklameš. Neoklameš. O toto perel. 8 padne. Či čore sa kanči. Nepokradneš. Eniato perel. 9 padne. Či pela chuchajim opäť opral. Nebudeš krivo svedčiť na svojho brata. O tež to perel. 10. rana padla. Či rode sa sosiče prales. Nebudeš túžiť po tvojim bratom. Nebudeš na ňoho nahnevaný. Les 10 commandements. 10 prikazania. Les 10 zakonura. 10 zákony. Pele pelkarfina. Padajú na klince. Te pele daptumijek mabut. A od toho dám vám ešte jedno vecej. Kamen tume de tume tume. Milujte sa navzájom. Kamlas tume. Halleluja. Kate dikas. Tu vidíme, ke odel kirdasa. že Boh spravil všetko. Sakra sa antute. Všetko spravil pre tebe. Počinda sa netute. Zaplatil za tebe. Las pepeste sal zakonova. Žal na sebe všetké zákony. Evo kirdžlu tuke. A on spravil pre tebe sacrificator. Obetoval še. Sacerdosol. Sacerdos. Sa nemáme. Tak kirdžlu tuke vi bakruri. Spravil zo sebe aj baránka, obeť. Vo kirdžlu sa. On spravil všetko. Vo pierdas sa. On zrobil všetko. A nekado penili v oba devlesky. Tu nám utvorí Božie slovo. Adi sarsan. Poď aký ší. Mande si. Te piraves. Ne paris. Te piraves. Otrušul te games. Moro otrušul ne paro te piraves. Môj kríž, moje jarmo nie je ťažké, aby šlo. Okaš kepenendikal. Jarmo. Moro ne paro te piraves. Moje jarmo nie je ťažké, že by si ho nošil. Kanakame se devles. Keď chceš Boha, a peres ako commandemento. A vieš, že sa je ten bod, kame če prale sartut. Vieš, že sa je ten zákon, že miluje svojho brata jak sám sebe. Sarodel kamel tut. Jak Boh chce miluje. Kakala deš peresli. To te dešet plníš. Parce kano kamnimo peresa. Lebo v láske plníš všetko. Halleluja. Amen. Amen. Odel te benil tume. Boh vám žehná. Halleluja. Rodina se devles. Budeme sa modliť. Palava Samariaka. Zavrieme svoje oči. E comment te dit que notre šul. A chceš, aby sa videli kríž, že sa patrili na kríž. Comment te dit que notre šul anga tu mende. Chceš, aby sa videli pred sobou kríž. Soko di na klas tu menge. Všetko, čo sa tam pre vás udialo. Et souffrance que na klas. Et duk. Bolesť, ktorú tam dostal. So ankirdales potro šul. Co ho trimalo na kríži. So čibirinas te vule tele de palatute. Lebo nemoh prísť dolu pre tebe. A ne tute, ne okamimo kasi nespe tutačes. Láska ho tam trimala, ktorú mal dneška k tebe. De 2000 verš palpali. 2000 roky dozadu Žanila Čvanav. Znal tvoje meno. Železky bušos. Znal, jak sa voláš. Železky adžes sankatej. Znal, že dneška budeš tu. De 2000 verš palpali. 2000 roky dozadu Železky pere sa na svalu.
Znal, že budeš chorý. אני נזכידו כסן צסתו. V jeho ránach si uzdravený. שאני כבזה חלו. Znal, že si hriešný. שאני לשענה. Znal tvoje meno. שאני סבושוס. Zna, jak se voláš. הלו, בוא שאני לסה. On zná všetko. בוא שאני לעשות חושול. On znal všetko o kríži. הגילוג'י כמוחתה. A šol až do smrti. תאטריתו ג'ס. A tretí deň ושתילס. stal z mŕtvych. נרינדס. Zvíťazil. נרינדס עם מוחתה. Zvíťazil nad smrťou, porazil šmerc. נרינדס ובזך. Zvíťazil nad hriechom, porazil hriech. לסיכם לי מסה. Svojou láskou. אג'ס. Dneška דלס גלוריה. daj mu slávu. לובודינס. Chváľ ho. פירבת לדוקה לקריסטוס כפתות. Príjmi bolesti Kristove na sebe. אדיקה סלווס דבלסקו. A uvidíš, že Božia ruka סקו ג'ס אני צ'וקר. každý deň vo svojom dome סולה סקו ג'ס צ'וקר. bude požehnávať každý deň tvoj dom. ואז דלה צ'וקר סקו ג'ס. Budeš bývať v dobrom dome každý deň. ססו טרובולטו דל ג'נל. Všetko, co potrebuješ, on zná. אדילה תסו טרובולטות. A dá ti všetko, co potrebuješ. דבלה נדמה מחנצי תחולבה פתותי. Nemám nič, že im się hneval na tebe. עיניי פחבות דרובה פתותך. Ani nič, že im się zdialilo tebe. מדמה סו טרובול. Ale daj mi, co potrebujem. דבלה ז'נס אמרוילו. Znáš naše šerca. ז'נס מרוילו. Znáš moje šerco. דבתו גלוריה לבודיב ג'ונה. Dávam ti slávu. אמן. Amen.